Takže najprv by som sa chcel ospravedlniť za malé omeškanie, ale viete, že na dobre sa oplatí čakať. Prajem všetkým príjemný dobrý večer a chcel by som vás privítať na tejto panelovej diskusie, ktorá sa bude zaoberať kresťanstvom v postkresťanskom svete. Hoci nemôžeme byť všetci spokojní v tomto časovom rámci, ale som presvedčený, že všetci naši panelisti to dokážu. Aký je cieľ tejto diskusie? My vám nechceme podať žiadne čierno-biele odpovede, ale chceme sa opýtať nejaké otázky, podať ich publiku, aby sme sa nad nimi mohli zamyslieť a porozmýšľať. Teraz by som chcel privítať našich panelistov. Dariusz Karlovič je poľský profesor, ktorý pomohol založiť. Prosím, privítajme ho potleskom. Pomohol založiť centrum Jana Paula a tiež je filozof, ktorý prednáša, publicista a vydavateľ a zaoberá sa tiež politikou a filozofiou. Mohli by sme tiež spomenúť, že jeho život je dobre balancovaný v týchto sférach. Ďalej je to John Finnis. John Finnis je austrálsky hlavný filozof, ktorý sa strávil svoj akademický život na Oxfordskej univerzite a na Univerzite Notre Dame v Indiane. A bez pochyb je to jeden z najvplyvnejších konzervatívnych právnych teoretikov, ktorý tiež vydal knihu Natural Law and Natural Rights a je to klasika právnej filozofie. Nakoniec je to Rod Dreher. Rod je svetoznámy publicista a tak, ak by ste všetci mali vedieť, tiež vydal Benediktovú voľbu alebo ako ti Dante môže zachrániť život. A táto kniha hovorí o jeho konverzácii na katolicizmus. Tiež tam ponúka kritický postoj na škandály, ktoré sa dejú v katolickej cirkvi a to, ako sa ho potom viedlo k pásu o slávnej cirkvi. Takže teraz vám poviem niečo o štruktúre tejto diskusie. V prvých 45 minút budeme diskutovať rôzne perspektívy a rôzne témy. Najprv sa začneme zabrať o kresťanstve v postkresťanskom svete z pohľadu politiky, z kultúry a potom z druhej časti bude čas na vaše otázky, ktoré môžete klásť pomocou slajda alebo zdvihnutím rukom. Prosím, zúčastnite sa. Začneme. Kresťanstvo v postkresťanskom svete má rôzne témy a je to celkom komplexný téma. Chcel bych sa zeptat našich panelistov, co si jednoduše predstavují s termínem postkresťanským svet. Mohli by ste nám dát krátký souhrn vašich názoru. Začnu a mají mne tu místo iného panelistu, ktorého nemohli sehnať, Slavoj Žižák. Môj pohľad je, že svet, kde kresťané ešte samozrejme sú. Ale je to spíš svět, když žijeme ve světě křesťanství, které už není středem. A přesto, že křesťané vytvořili civilizaci, a máme, měli jsme tu Benedikta 16., už to není to, co to bývalo. Myslím, že termín postkřesťanství
sa vytvořil díky propagande a absorpcii kresťanů jako kritiky so-called post-Christian world in the sense that they're just defined, namely podobno definície, ako nám řekl Rod, o populácii, kde křesťanské nápady a myšlenky už nejsou populární. Je to fakt. Populace, které tvořili předtím už 90-95% křesťané, už dnes neexistují. Máme zákony inspirované křesťanstvím, které se týkají současné populace, ale dnešní populace už mají třeba jen 10% křesťanů. To je pouhý fakt. Darius? Nemyslím si, že je to prázdný výraz, a abych krátce zodpověděl, co se stalo, že vyhnalo postavy z, doma, z domu páně. Můžeme se podívat i na známou knihu, můžeme se podívat do katedrál. Ale také se můžeme podívat na památky, které držíme v evropské mysli. A problém s touto otázkou je, že používám mnoho různých analogií, co se týká křesťanství. Například už v 6. století po Kristu, mnoho lidí byli více spojení s touto perspektivou. Ale myslím si, že to nás právě odlišuje od různých situací, že jsme obklopení křesťanským dědictvím. A myslím, že momentálně máme velmi nízký vztah k tomuto dědictví. Křesťané jsou postaveni jinak k tomuto dědictví než kultura. A ta postupuje rychle. A možná se také vrátíme k čistému křesťanství. A to bych řekl, že to je opravdu důležitý výraz vtělení tohoto do kultury. A každý prvek v naší kultuře by měl bojovat. Samozřejmě je to i karikatura dvou radikálů. Ale to je pouze můj pocit na tuto odpověď. A myslím, že na otázku, která se týká našeho panelu. Je živá a do jakého rozměru v našem křesťanském životě. Čiže zostaňme v tejto oblasti, kde si to vyjasníme ešte trošku lepšie. Takže niekedy pokresťanský svet je tiež nazývaný ako postmoderný svet. Ale mali sme tu aj predkresťanský svet, ktorý teraz máme teda postkresťanský svet. A mohli by sme sa teda takto aj vrátiť k tomu predkresťanskému svetu a tento postmoderný svet by sa mohol teda stať predmoderným svetom. Čo máte na to? Čo viete na to povedať? Myslím, že je možné odučiť sa kresťanstvu. Západný svet prešiel kresťanizáciou a začiatok kresťanstva, keď sa začalo rozširovať v pohanskom svete, bolo to niečo nové. Už to nie je takto.
Je tu jeden známy kresťan povedal, že sa môžeme vrácať k týmto hodnotám a myslím si, že je to pravda, ja s nimi súhlasím, ale musíme si byť vedomí toho, že svet v minulosti mal tento posvetný príbeh, ktorý sledoval a je to príbeh osvietenia a od toho, ako sa sme sa osamostatňovali a to je to, čo máme vlastne dnes. Pán Finis? Neviem, či sa mi chce veľmi prijať tieto periodizácie, pretože ak začneme hovoriť o predmodernom alebo postmodernom svete, je to celkovo moderný, je absurdný termín, pretože ponúka nám to takú absurdný postoj, ktorý nemôžeme takto verejne aplikovať, keď sa snažíme nájsť pravdu. A preto sa nad tým musíme zamýšľať, nad týmto termínom. Je to vlastne súbor názorov, ktoré stále prežívajú veľmi, veľmi dlho. Ale ja odmietam pokus dať to do nejakého dátumu, periodizovať to. Samozrejme, že akceptujem nejaké fakty o obyvateľstve, pretože sú tu nejaké fakty, ale ak myslím na to, že od 15. až do 17. storočia, až do 18. storočia, napríklad v Anglicku, a ak si zoberieme katolínsku menšinu, ktorej náboženstvo bolo zakázané a nemohli byť veriaci a boli považovaní za maličkú menšinu a žili život skúsenosti Thomasa Morea. A on odmietal dať sľub. Ale ak to odmietate urobiť, tak môžete byť až popravení. A povedal teda, že o tom porozmýšľa. A keď sa pozeral von z okna, videl celú cirkev, ako dáva sľub a v Londýne a išli potom rovno do veže. A boli tam všetci arcibiskupy až na jedného. A až na jedného, ktorý bol radikálne proti katolicizmu. Boli to stovky rokov, kedy sme mali obyvateľstvo, ktoré nemohlo povedať, že cirkev, štátna cirkev nebola kresťanská, ale bola proti kresťanská. Nemôžeme tu hovoriť o kresťanskom alebo proste kresťanskom svete, pretože celkovo status kresťanstva je radikálne pomenovanie. Preto si myslím, že by sme sa mali hovoriť o tejto modernej situácii, ktorú máme a nemali by sme sa odhovárať na kalvinistov alebo teológii, ktorá bola v Anglicku. Samozrejme, sú tu isté podobnosti v sociálnej situácii a medzi obyvateľmi, ktorí sú kresťania. Kresťanského pohľadu, kde žijeme v Európe, v kresťanskej Európe, ducha, je tu perspektíva, kdy sa řadí k různým odborům, ale co je zajímavé, je to, pokud mluvím o diskuzi křesťanského dědictví, myslím, že se musíme podívat na důležité faktory,
které ty, jaké cíle chtějí křesťané dosáhnout a co se stalo. Je to otevřená otázka a vždycky mě zajímá výsledek této diskuze. Co chcete dosáhnout? Co chcete dosáhnout v budoucnosti? Jak si představujete budoucnost, kdybychom byli šťastní, a pokud by vůbec nějaká byla? Mohli bychom tu přirovnat dva postoje křesťanského dědictví. Zjistil, že politický a kulturní fenomén křesťanství padl. A to, co máme předurčené, to je otázka, kterou si pokládám. Co znamená přítomnost křesťanství v politice a v kultuře? Jaké jsou účinky evangelizace? Jaké jsou účinky, jak to ovlivňuje ekonomii například? Umíte si představit druhou tvář křesťanství dnes? Zničilo by to globální ekonomiku? Jak by reagovali politici? Pokud bychom nemysleli pouze defenzivně, ale pokud by někdo sem přišel a řekl, jsou tu známí intelektuálové věnující se křesťanství, jak byste popsali budoucnost? Pani, to mě opravdu zajímá. Jak byste našli dobré otázky? Prosím, odpověste, intelektuálové. Myslím, že toto jsou opravdu velké otázky o tom, co bychom měli dělat, a kdo jsme vlastně vy. My. Myslím, že pokud dáte tuto otázku jakémukoliv křesťanovi, křesťance, může ji odevzdat svým dětem. To je opravdu ta otázka, jak se mohou lidé spojit. A také můžu mluvit i o kultuře, mluvím tak ke svým studentům, ale neexistuje, aby kdokoliv mohl rozhodovat, jak tvarovat kulturu. Můžeme se rozhodnout, jak předat víru. A jak ji předat našemu nejbližšímu okolí a jak oni odpoví například našim dětem. Když učíme studenty a měli by předat zprávu o křesťanství a řeším to na různých hodinách v Oxfordě, ale nedokázal bych předat víru mým dětem, jejich dětem. Je to opravdu velká zodpovědnost, ve které jsem selhal. Nemyslím si, že máme zodpovědnost za kulturu, a za společnost, za ekonomiku jako celek. Mohl byste se více zaměřit na změny ve společnosti? Co by měli křesťané dělat ve světě? Ohledu kultury a různých kultur, když máme například T.S. Eliota a vedlejší účinky, kdy se nedotkneme žádné kultury. A jak to ovlivňuje právě cizí kultury? Co ovlivňuje kulturu, je to, že učíte to, co umíte. Děláte výzkum na tom, co umíte, mluvíte příběhy, o kterých víte, a to je vaše přispění do kultury. Tak můžete formovat kulturu. Myslím, že jsem někde mezi vámi a jsem asi blíž k profesoru Finisovi ohledně křesťanství v Spojených státech. Máme tu různé problematiky, například ohledně zachraňování kultury.
pretože to je opravdu ťažké. Máme zvolené soudce, kteří volí určitým systémem a nemůžeme to změnit. A máme tu i propagandu. Hledám inspiraci v svatém Benediktovi a v římském právu a v 5. století Benedikt právě určil cestu, která se dá aplikovat i do dneška. Jak můžu najít Boha? Kde můžu najít Boha? A tuto víru právě předával i menším komunitám. Benedikt znanců předával tyto znalosti určitým způsobem. A jak, to je i to, jak můžeme předávat zprávy i dnes poselství, tak například dávají poselství ekologové v dnešním světě. Profesoru se ptám, co vidíte mezi studenty? Nezáleží na koleji. Mladí lidé, jak nám přicházejí, aniž by věděli cokoliv o víře. I když chodí do protestantských škol, snažili se vzdělávat tyto lidi a přitom tyto informace měli děti získat již v dětství. Ale mám strach, že rodiče, kněži, učitelé, kteří by měli přivzít zodpovědnost a vychovat budoucí generaci, tak selhali v tomto ohledu. Co doufám, že bych udělal, je to, abych předal, aby se předala víra v menších komunitách, tak jak říkáte, je to všechno, co můžeme nezdělat, abychom ochránili svobodu ve víře, abychom mohli chodit svobodně do církve, do škol, abychom měli tento veřejný prostor, který bychom mohli formovat. Pro strukturu je tu perspektiva kultury, křesťanství v postkřesťanském světě. Co vede k této perspektivě? Můžete také reflektovat, vím, že to bude těžké, jak můžeme žít v kultuře, kterou nemůžeme změnit? Co my jako křesťané děláme v postkřesťanské kultuře? Něco zevnitř a nebo zvenku. Moje otázka je, co si myslíte o těchto minoritách? A nebo měli bychom být součástí velkých institucí a teda podílet se zevnitř? Co si myslíte o tom všem? Robíte, čo môžete. A to, čo môžete robiť, záleží od vašich schopností alebo od nedostatku schopností, ktoré máte. Nemôžete sa rozhodnúť stať sa osobou, ktorá zachráni kultúru. Ale môžete sa rozhodnúť, že budete dobrý právnik alebo dobrý filozof alebo dobrý fyzik, dobrý lekár, dobrá sestrička. A môžete sa rozhodnúť tiež, že budete dobrý rodič, ktorý si bude plniť svoje povinnosti a bude ich brať vážne a hlavne v rámci komunikácie viery na svojim deťom. Trošku sme preskočili náboženstvo a prešli ku kultúre, ale chcel by som povedať, že náboženstvo a to, ako ho sa snažia zviesť neveriaci, je vlastne jadro tohto problému, prečo biskupy alebo rodičia nevedia komunikovať vieru ďalším generáciám. A to
toto je veľmi dôležité. A je to naozaj dôležité, aby sme nehovorili len o zachraňovaní kultúry. Sú to len totiž prázdne slova mestami. Neverím v tento predpoklad, pretože kultúra je základ alebo právo toho, čo ho majú ľudia. A nie je pochyb, že kultúra bola iná pred 10, 20 či 50 rokmi. A nie je to nič, čo by sa vo vašej perspektíve mohli nejaké záhadné sily zmeniť. Toto je môj vlastne prvý pohľad, ale môj druhý pocit, ktorý mám, je, že žijeme v pomerne stabilnom svete a kde vplyv, ktorý máme na obyvateľov, je obmedzený. A my sa s kamarátmi snažíme vytvoriť nejaké inštitúcie alebo zvyky. Napríklad pred 6 rokmi som dostal nápad, že vytvorím stretnutia kresťanov na troch kráľov, ktoré by boli veľké stretnutia v divadle. A dnes je to napríklad v tisíckach dedín po celom Poľsku. A teda realita v Poľsku a Slovensku, cítime tú schopnosť, že to môžeme zmeniť. Aj tá realita, na ktorú sa vy odkazujete, je taká, že ak budeme hľadať tú maximálnu možnosť, aby sme robili to, čo vieme, a to, aby sme učili študentov to, čo my nevieme, a ako by mala napríklad vyzerať realita, pretože ako by sme mali, otázka je, ako by sme mali vytvoriť právo a zákony, aby tam bola dobrý balans medzi štátom, vládou a náboženstvom. Ak to robíte, tak viete, že ľudia budú chodiť na vaše prednášky a viete, aký to má napríklad vplyv na ekonómiu v Poľsku. Bol tu jeden seminár, kedy prišli za nami a chceli od nás vedieť, od nás sa dozvedieť, aký je cieľ. A vlastne nedá sa povedať, že to, čo robíte na univerzite, nebude mať žiadne dôsledky. Čiže ak ste len aktívny profesor, tak nie, istým spôsobom formujete realitu a ste zodpovední za nejaké reakcie a za to, čo sa stane. Čiže mali by ste mať predstavu, aký je očakávaný vplyv na realitu, aj keď to je vo veľmi obmedzenom zmysle. Otázka, ktorú mám ja na vás, profesor Finnis, je, aká je sociálna či kultúrna situácia, ktorej chceme získať prístup k právnemu svetu, kde sa jeden stane dobrým právnikom a v ktorom môže kresťan robiť kompromisy. A rozprával som sa s jedným kresťanom, ktorý povedal, že nechce, aby jeho deti išli študovať medicínu, pretože vie, že by boli nútení robiť niektoré veci, ktoré sú proti prirodzenému právu, ako napríklad potraty. A dnes som dnešok bol jeden z najvýznamnejších dní, pretože som išiel na jednu stránku a kde som počul rôzne reči o náboženstve a
A bol tu biskup, ktorý bol v ilegálnej cirkvi a bol neskôr nútený k manuálnej práci. A bolo to všetko kvôli tomu, že to bolo za komunizmu a nemohol sa stať biskupom. Ale tieto obmedzenia ho dovedli k tomu, že bol veľmi efektívny líder a počul som o tom, ako v Bratislave vlastne trpel táto ilegálna cirkev za komunizmu, kedy nemohli sa dostať ku moci a nemohli mať skoro žiadny vplyv na celoštátnej úrovni. Takže preto otázka, ktorú mám, je, že čo sa stane, keď nemôžete byť dobrý doktor alebo dobrý právnik, pretože ste katolík? Samozrejme, ja som hovoril o príklade v Anglicku, vy ste hovorili o príklade na Slovensku, ale tieto ilegálne cirkvi a ilegálni biskupy nehľadali, ku komu by sa mohli ozvať, ale snažili sa šíriť ich poslanie v ich blízkosti a oslovovali ľudí v ich blízkosti. Preto nepotrebovali mať nejaký veľký plán alebo veľký projekt, ktorý by ovplyvnil všetky. Oni sa snažili ovplyvniť hlavne ľudí v ich okolí a tých, na ktorí mali nejaký dosah. Čiže neverím v nejaké záhadné sily, ale preto, prečo sa kultúra zmenila a napríklad v Anglicku v roku 1530, alebo to, čo sa stalo na východnej Európe alebo v Rusku a všetky zmeny v západnom svete za posledných 30 či 40 rokov. Nie je to spôsobené týmito záhadnými silami, ale je to preto, že rodičia, kňazi a biskupy nie sú schopní vlastne komunikovať túto správu a komunikovať kresťanstvo a učiť ďalšie generácie. A preto jediný spôsob, aký môžeme byť úspešní, je robiť všetko, čo je v našich silách, aby sme dosiahli. A aby sme ďalej šírili správu o kresťanstve. Mali by sme vydávať knihy alebo napríklad mať prednášky o tom. A to je naša zodpovednosť. A musíme to hlavne šíriť v našom okolí. Čiže mali by sme myslieť malomeritku a nie myslieť hneď na veľké veci, pretože to má väčší dosah. Ja myslím, že boli niektorí tí v Poľsku bol úspešný, pretože dlho myslel malomeritku, ale až potom začal myslieť na nejaké väčšie veci. Áno, samozrejme, ale začnem o týchto menších zodpovednostiach, ktoré ste spomínali, ale nemôžem vynechávať to, že stredozemské vojny neboli svätý Pavol, ktorý nebol ten, ktorý to spôsobil. Druhý fakt je, že určite sa môžeme dohodnúť na podívaní sa na pohľad z druhej strany. Nemôžeme také ignorovať kognitívnu minoritu. Máme univerzálne poslání a je to opravdu silné a je možné, že sa v tomto ukazuje dosť moje politické zázemie.
politice, jaké jsou křesťanské hodnoty. Diskutujeme toto v Polsku a myslím si, že dost velké. Občas diskutujeme o neoliberalismu, o polské nezávislosti. Já jsem opravdu se držel toho a naléhal, že určitá úroveň konzumismu je důležitá, aby se dodržela dynamika trhu. Samozřejmě máme i důležitější hodnoty. I když by trh nebyl tak efektivní, jak by mohl být. Není to teoretický problém, nemusíme už o tom dál mluvit a radši si o tom přečtu někdy jinde to, co říkal svatý Augustin a Tomáš, ale myslím tím, že musíme zodpovědět opravdu důležité otázky. A moji studenti mi říkají o různých problematikách o svatém Augustinovi a o americkém konzervatismu. Ale nechodí s tímto, chodí s tím, co dělat v politice, jaký je ten velký obraz, který potřebujeme. Můžeme být natolik sobečtí, abychom věřili to všechno. Dobře, posuňme se na první perspektivu z pohledu náboženství. Mluvme o přenosu víry a změnách v kultuře, které se odehrály za celé století. Co si myslíte o perspektivě náboženství, když se bavíme o postkřesťanském světě? Co se děje v církvi? Už jsem dvakrát řekl, do církve se dostávají světské nápady a to je opravdu vážný problém. Mluvíme o předávání víry vašim dětem, studentem, celému prostředí a myslím, že to je opravdu klíčový moment. Některé pravdy, o kterých mluvíme, se nazývají jako důležitější a jsou určitým zlem. Jsou tu i různé důvody, proč tu máme soukromé vlastnictví a také další systémy, které lidé podporují. Když se jeden stál občanem, potom jim přestal být. Občan se může zavazat k různé falešné teorii, anebo může jít do církve. A teď nemluvím pouze o velkých věcech, ale mluvím i o tom, nemusíte mít plán na velkou budoucnost, kterou byste mohli nějak spravovat a jak začít a jak se dostat do cíle. Ale o tom, že můžete komunikovat s kýmkoliv a využít každé příležitosti. Musíte vyhledávat příležitosti. Nemluvím o tom, že potřebujete pětiletý, desetiletý plán. Můžete si takový plán zřídit a jak ovlivnit přátelé, nebo například přátelé ekonomiky, nebo konstituční teoretiky, ale můžete si zorganizovat věci, můžete si také zaměřit na různé profese, jako doktory, aby se zastavili určité morální procedury. Ale musíme vidět problém, vidět z toho pohledu, kdy selháváme v komunikaci. Musíme se podívat na sebe předtím, než se zaměříme na další otázky, teoretické otázky.
abychom mluvili o zjevení, abychom mluvili o událostech, ktoré sa skutočne stali a ktoré sa stali v žalmech a kde môžeme nájsť. A víme, že ne, všude môžeme jít, ale niekde. A jaké poselství opravdu v něm bylo. A další poselství. Také si můžeme podívat na další náboženství, které vznikly za poslední století. Ale co je pravdivé a proč je to pravdivé? To jsou otázky, které by naši knězi, rodiče a učitelé měli předávat. Není to katecheze. Je to pád duchovna, vykonávání měl jsem už zkušenost s tím, vedl jsem vysoce intelektuální život a není to pouze otázka buď a nebo, ale všiml jsem si v mém životě a v životě mých dětí, že to nejméně podstatné je intelektuální část. Vidím, že mnoho lidí, které poznávám rodiče, se stěžují na děti. Neví, co se děje, že se snaží co nejlépe vychovat, blablabla, ale je dobré nebo špatné dát našim dětem smartphone. Protože vidíme děti se smartphonem tráví tam mnoho času. Tím, že jim ho dáváme, tento telefon dáváme jim technologii, která je ovlivňuje, která je trénuje. A je to liturgie technologie, která přistupuje k pravdě. Toto je krize církve, jak už řekl profesor Finis, a je to katecheze. A týká se to i místní církve, místních komunit a je to zvyk. Je to to, co nás obklopuje, Bůh a právě proto je to tak důležité, pokud se podívám i na to, jak lidé žijí ve světě a jak uctíváme Ježíše Krista. Nemám nic, co bych dodal. Nešel jsem dále k katecheze. A je to zlyhanie našich základních kamenů, na kterých stavíme. Například na teologickém vzdělání, například i na filozofických, historických instrukcích, kdy historická existence zjevení, předtím, než vznikla teologie a začala něco předpokládat, a to je právě význam těchto základů a proto máme i fundamentální teologii, kdy se zaměřujeme na kněze a biskupy. A posledních 60 letech to máme určitý zvrat, ale je to opravdu velká překážka k začátku konfrontace této situace. A kdo by měl konfrontovat tuto situaci z vašeho pohledu a pohledu křesťanů v publiku? Jaký klíčový prvek chybí? Chtěli bychom tyto elitu, co ta neelita by měla dělat mezi tím? Je to krize elity a také krize duchovenstva, aby dokázali předat víru a katechezi, také liturgické texty a
jak sa modliť a aký je dobrý pocit a povinnosti, když máte skúsenosti s Ježíšem. A práve tieto pravé veci môžete vyjadriť mnoha spôsoby, ale také môžete byť svedení z cesty mnohými smery a cestup v technológie, viedy je jedna cesta. Ale tá kultúra pravdy, kdy sa dnes kresťanství prezentuje ako časť cesta pravdy, a je na nás, jak sa rozhodneme. Jestli máte určitý koníček anebo skúsenosti, alebo tvrdíte, že máte skúsenosti, a aby lidé vedeli, že toto je pravda. A tento nárok, ktorý biskupové a kniezy říkají, je pravda. A to posledné, aby vzeli, proč je to pravda? Aby se duchovenstvo staralo o to, aby mu publikum rozumelo. Abychom sa bavili o korupcii. A také v novej generácii biskupu zaistiť, aby sa vrátilo k týmto základom. Říkáte, že nežijeme v postkřesťanském světě, ale v životě postkřesťanů. Chtěli byste něco, Darius, si přidat? Mám problém porozumět, jaký je rozdíl vaším postem a mým postem. Jsem zmatený, protože v hloubi duše cítím, že se snažíme konceptualizovat tento pojem a že možná ste fatalista, ale to není pravda. Ale možná, že neúplne braňte, ale mám pocit, že tu je vztah medzi týmito prvky. Napsal ste úžasnou knihu Rode, ale fatalistický pohled vám sloužil k tomu, aby ste došli k vašemu konceptu benediktinské voľby. A myslíte si, že je veľmi zle. Nevím, jak sa na to dívají Spojené státy, možná si myslí něco jiného, že je to lepší, ale vím, že stovky politických intelektuálů za posledních 30 let se nesnažilo přesvědčit, že zítra církev už nebude existovat, i když byl objeven koncept negativní sekularizace, a že sekularizace je důležitá kvůli společenským změnám. A máme tu i taký zpáteční postoj, který nám pomohl konceptualizovat tyto pojmy. A myslím, že to nejdůležitější a to nejsilnější, co se mi stalo za 55 let, je to, že jsou změny, kdy není nic společného s racionálním viděním, co se může stát. V Rusku bylo silné, komunisti byli silní. To je první věc. Druhý pohled je, že se pamatuju změny, hluboké změny, například vůči pohledu na potrat. Měli jsme tu téměř 100% přijetí, více méně přijetí potratu, ale
kultúrne zábeg, jak co bychom vysvětli jako zásah, abychom udělali něco nepodstatné. Po 30 letech myslím, že většina Poláků nebyla za potraty, ale a myslím, že většina mladých people, lidí je proti potratem. Mladí lidi. A kdo mě může přesvědčit o tom, že nemůžeme ovlivnit realitu? Je to pohled, který je nemožný. Bojím se toho, že se dohodneme na určitých předpokladech, jak je prezentovaná křesťanství ve světě, což je samo o sobě. Když se splníme sebeurčení, naplníme svoje poslání. A jeden z těchto předpokladů je, že publikum je neutrální, což mnoho západních křesťanů akceptuje. Je to oběť vlastního konceptu. Předpokládá něco, co ho nakonec zabije v politice. Máme určité předsudky, které vypadá jako protikřesťanské. A například i protikřesťanské názory. A myslím, že jeden z názorů, kdybychom mohli spojit charakter křesťanského srdce, je Kristus, že jsme začali věrou v něco zlé, kdy jsme měli liberální kulturu a všimli jsme si něčeho ofenzivního. Slyšel jsem velmi smutný příběh studentů z Oxfordu a myslím si, že tím, že vás pronásleduje jako křesťana a to, co se stalo profesoru Finisovi, prosím, zatleskejte mu. Poznám Oxford celkom dobre, bol som tam už niekoľkokrát a viem si predstaviť, čo to znamená a ako to narúša celkovo identitu tejto univerzity. Čiže týmto by som chcel prejaviť svoju solidaritu. Ale stále si myslím, že nejako začneme tento proces, ktorým nemôžeme posudzovať rozum. A myslím si, že sme to my v strednej Európe, ktorí môžeme nesúhlasiť s pravidlami, ktoré nakoniec budú viesť k prenasledovaniu cirkvi. A uvidíme, ako to vyjde nakoniec, to prenasledovanie cirkvi. Ale musíme v rámci cirkvi súhlasiť a musíme byť proti tejto perzekúcii, ktorej ste čelili v Oxforde. A musím povedať, že pán Finis, úplne s vami súhlasím o zlyhávaní cirkvi ako inštitúcie v tom, že zlyháva učiť a podávať ďalej vieru. Pred asi 20 rokmi som mal
konverzáciu v Brooklyne v New Yorku a bavili sme sa s mojimi katolíckymi kamarátmi. Boli sme všetci konzervatívni a sťažovali sme sa na biskupov a na to, ako všetko v cirkvi nefungovalo. A potom jeden z týchto kamarátov bol katolícky kňaz, ktorý nám povedal na našu debatu, keď sme kritizovali cirkev, povedal, že áno, všetko je pravda, ale moji rodičia ma vychovali v New Yorku v 70. rokov, keď sa cirkev rozpadávala a moji rodičia vedeli, že nemohli veriť inštitúciám, aby učili deti viere, ale zobrali si na seba túto zodpovednosť. A povedal mi, že dnes, tento kamarát mi povedal, že dnes máme toľko zdrojov, ktoré sú dostupných ako katechizmus a máme internet, môžeme ísť na Amazon a môžeme si nechať poslať celú knižnicu, čítať a učiť sa. Preto je naozaj toľko možností, ako sa stýkať s ľuďmi, ktorí sú tiež katolíci a môžeme spolu zdieľať tento pocit poslania, môžeme učiť naše deti doma a je tu naozaj veľa ďalších možností, ako posielať túto správu. Takže prestaňme čakať na to, že to urobia za nás biskupy. Nestane sa to počas nášho života, pretože musíme si sami zobrať na seba túto zodpovednosť. A myslím si, že to bol naozaj skvelý prejav, pretože sme sa na seba pozreli a povedali si, že áno, mal pravdu. A vidím, že to sa deje momentálne v Spojených štátoch, kde je naozaj horšia situácia než v Poľsku. Preto som aj napísal Benediktovu voľbu, ktorá bola potom preložená do 10 jazykov, ale vidíme, že je to tá domáce, že rodičia vyučujú doma svoje deti a snažia sa ich sa im komunikovať dôležitosť viery. A je naozaj teda dôležité, aby sme my konali a nečakali doma, že budeme učení len tak. A samozrejme, že súhlasím, pretože som začal tým, že je to úloha rodičov, aby vychovávali v tomto smere svoje deti, ale je to naozaj zložité, ak nevedia sami rozoznať, ktoré knihy alebo ktoré stránky by mali sledovať, ktoré sú možno správne. A teda nedá sa to vlastne oddeliť, tieto problémy, ale treba sa na to pozerať spolu. Ja sa samozrejme tiež pozerám na nejaké konzervatívne alebo tradičné konzervatívne stránky, ale nikdy som tam nevidel diskusiu, ktorá by bola podobná dnešnej, a nikdy sa o tom takto nehovoria, pretože nemôžeme sa na to pozrieť z väčšieho pohľadu, než to, čo ako o tom hovorím ja teraz, pretože je potrebné, aby celá kultúra hovorila o pravde a musíme vedieť, ako to komunikovať všetkým, túto pravdu a vieru, a musíme si vyvedomiť, že máme zodpovednosť ju komunikovať. Takže obávam sa, že musíme začať znovu a musíme konfrontovať cirkev tak, a je to oveľa ťažšie, než to bolo po tom, čo sa rozpadla cirkev po francúzskej revolúcie. A bolo to tiež, sa rozpadla niekoľko storočí predtým v Anglicku odlišným spôsobom. Samozrejme, tento rozpad cirkvi ako celku je dnes v istých smeroch horší, pretože samozrejme, hoci sú tu výnimky, ale sú tu nejaké tradície, ktoré si stále drží tieto základné pravdy, a ktoré sa dožiavia, ale stále je to nejasná správa pre nás, ktorí nie sme zodpovední za výber duchovenstva alebo pápeža.
A preto je to, toto je problém, kde čom spočíva problém. A je to niečo s ohľadom, čoho nemôžeme nič urobiť. A preto som tiež strávil posledných niekoľko rokov na tom, aby som riešil tieto problémy. A pretože som mal možnosť riešiť tieto problémy a videl som, kde je problém. A viem, že nie som jediný, ktorý ich rieši, pretože sú tu ďalšie filozofovia, ktorých som si zobral ako modely a môžem s nimi zdieľať tieto pohľady. Ale nemal by som byť ja ten, kto to robí, ale mali by to robiť všetky teologické inštitúcie a mali by to robiť katolícke univerzity a tiež tie, ktoré možno existovali pred 30 rokmi a dnes už v podstate prestali existovať. Je to vlastne toto zanedbanie zo strany cirkvi ako inštitúcie, a ktorá viedla k úplnému zlyhaniu. A nemožnosť vlastne vidieť to z toho nadhľadu a toho nedostatku zdrojov, ktoré sa nevyužívajú napríklad na amerických katolíckych univerzitách. Nie sú schopní riešiť tieto otázky pretože sú na to nepripravení. Je to všetko fiktívna história, ktorá viedla k hrozným rozhodnutiam Najvyššieho súdu. Sú tu rôzni profesoria histórie, ktoré neriešili a nevyšetrovali. A ja sám som našiel viac než mnohí profesori, ktorí mali robiť tento rozbor a mali to riešiť a hľadať. A ja myslím, že je to zlyhanie a zlá diagnózu problému, pretože by sami to musíme teda riešiť namiesto nich. Čiže vy hovoríte o kríze zneužívania, alebo aj kríze k diagnóze tiež, čo je pre nás nové. A predtým, než sa zabudeme zaoberať otázkami z publika, chcel by som ešte v krátkosti pozrieť sa na váš pohľad na liberalizmus, pretože je to momentálne častá otázka v Slovensku. Niektorí ľudia vnímajú sekularizáciu a liberalizmus ako jednu vec a že sú tesne prepojené. A pre niekoho vlastne liberalizmus priniesol slobodu a konzervatívizmus nie. Takže aký je váš pohľad na tento postkresťanský svet? Takže ja som strávil asi 30 až 40 rokov tým, že sme sa rozprávali o liberalizme a rozprávali sme sa o liberálnych teóriách a chodili sme na semináre každý rok a čítali sme si rôzne práce na túto tému, ale nikto by to nemal brať ako politickú teóriu, či to už je protiliberálna alebo liberálna. Ale myslím si, že je to naozaj dôležitá skutočnosť. Dobrý liberalizmus, ktorý vlastne bol zodpovedný za to, že ja som bol konzervatívny a že ja som nekompetentný na tú pozíciu, ale nakoniec ma vlastne dal do tejto do zamestnania povolania na celý život, ktoré a povedal, ako veľmi neznášal náboženstvo a nesúhlasil s môjim pohľadom. A stále som ja mohol vlastne využívať tento liberalizmus už 40 alebo 50 rokov tým, že som bol dosadený do tejto funkcie. A takže samozrejme má to aj dobré stránky, pretože vidíte, že je to veľmi silne prítomné napríklad na Oxforde a toto je vlastne dobrá stránka liberalizmu.
ako napríklad sloboda reči a sloboda otázok, kde sa môžeme vzdelávať a zisťovať nové veci. Ale avšak nemyslím si, že je tu jedna jednoznačná odpoveď, že či by sme mali byť alebo nemali byť liberáli. Či by sme mali alebo nemali robiť toto. Ďakujem. Nejaké reakcie? Ak budeme hovoriť o tom, čo vlastne liberáli nemajú, povedal by som, že problém s klasickým liberalizmom je, že bol že sa s ním začalo s pánmi, ktorí mali pohľad, že nič nám nepomôže reprodukovať sa, pretože je to štruktúra, ktorá sa sama reprodukuje, čo samozrejme nie je pravda. Fakt je, že liberalizmus ako koncept sa zaoberá rôznymi politickými skutočnosťami, ktoré sú obmedzené na nejaký proces, ako napríklad ekonomický život alebo ako nástroj moci, ale zabúdajú, že na základ toho, čo pomohlo vzniku liberalizmu, pretože je to pretože tento mechanizmus to vlastne ničí. Žijeme v dobe, kde už vlastne nič sa nedieje, už nie je čo robiť, pretože na hlave jeden obraz, kde z Oxfordskej univerzity je to obraz opitých ľudí, ktorí ležia na zemi. A toto je podľa mňa koniec liberalizmus. Je to barbarský liberalizmus, pretože to je vlastne bod, ku ktorému smerujeme s liberalizmom. Vzdelávame alebo vychovávame naši vlastný kmeň barbarov a tu sa končí náš príbeh a je to chyba klasických liberálov, pretože oni zlyhávajú v tomto vzdelávaní a vychovávaní, pretože dávajú tento príklad a táto sociálna a politická teória bola falzifikovaná v jej skutočnom význame. Čiže čo by sme mali robiť ako katolíci? V istej podobe je to náš nepriateľ, pretože to konzumuje moc a ničí to moc. A preto by sme mali pracovať s našimi deťmi, samozrejme. Ale samozrejme, tento liberalizmus do istej miery ničí našu prácu. Snažia sa zničiť našu snahu a sú napríklad radi za to, že naše deti budú platiť dane. Ale kto? Kto to robí? Vo všeobecnosti liberálna štruktúra je za to zodpovedná, sociálna štruktúra spoločnosti. Čiže napríklad ako zákony, ktoré povoľujú pornografiu. To je, áno, to je jeden z príkladov. Alebo tiež zákon, ktorý povoľuje komerčné reklamy. Pretože ja neviem, ako chápať tieto štruktúry, ktoré majú tento účinok a vplyv, a ktoré spôsobujú tieto veci. Pretože samozrejme, na jednej strane úplne súhlasím s tým, že sa snažia vlastne zničiť túto podstatu tým, že máme úspešný alebo neúspešný život a týmito podobnými pohľadmi. A liberáli sú v istom zmysle sa snažia konfrontovať tieto problémy a
a vlastne nasledujú tento, tento zákon alebo tento poriadok, ktorý tu máme už. A čiže ja som sa snažil s týmto do istej miery bojovať, pretože sú to isté zmeny, ktoré sú potrebné. Ale nemyslím si, že nie je to zrovna zobrazené týmito opitými študentmi v Oxforde. Jeden z učiteľov, ktorý povedal, že keď bol v Oxforde na škole v roku 20. rokoch 20. storočia a povedal, opísal sobotnejšiu noc ako že je to chaplain, ktorý bol ukrižovaný na uliciach. Kaplan, ktorý bol ukrižovaný na uliciach. A chodili ľudia vlastne na ňo strieľali a to bolo 20. roky a nie 90. roky. Takže niektoré tieto fenomény sú silnejšie než iné. Ja poviem niečo v stručnosti. Ja súhlasím s tým, že liberalizmus zlyhal, pretože bol taký úspešný. Ak je cieľ liberalizmu oslobodiť ľudí a to, ako sa definujú, tak v tom smere áno, liberalizmus bol úspešný, ale nemôžeme udržať liberalizmus bez toho, bez nejakej hlbšej metafyziky. A ja sám dosť pochybujem o týchto liberálnych tradíciách, ale na druhej strane si uvedomujem, že jediná nádej, ktorú máme z politického pohľadu my, kresťania v Spojených štátoch, je táto silná interpretácia prvého ústavného článku, ktorá hovorí o slobode prejavu. A preto vlastne, keď sa stane, že ľudia nemajú slobodu prejavu za to, že sa vyjadrujú a že niečo hovoria. Ja nechcem žiť v krajine, kde je to ľuďom toto právo popierané. A hoci nie som liberál, ale chcem, aby moje deti mohli tiež byť veriaci bez nejakých problémov, tak v tomto smere som liberál. Zamiešme sa tedy na slajdu. První otázka na slajdu je, mala by sa kresťanství adaptovať do moderní doby a reflektovať více na odpovedi a potřeby dneška? Ne? Áno. Áno, a proč? Protože musí říkat pravdu, která se musí stanovit moderní vědou a být v kontextu moderní vědy. A to je část toho, jak konfrontujeme moderní dobu. A pokud neříkáte pravdu, jaký jiný princip by mohl být více přesvědčivější jak moderní doba? Potom jste mimo terén. Ano, chtěl jsem být přesvědčivý. Myslím, že adaptace křesťanů do moderního světa je kvůli zlepšení situace a přizpůsobení se a přizpůsobením morálních zásad. Církev musí najít způsob, jak prezentovat nekonečnou pravdu a musíme se spojit na to, jak se církev adaptuje k modernímu světu a
Moja otázka je, mali by v cirkvi byť svazky medzi geji? Pokud to je to, co táto otázka ti myslí, tak opravdu ne, ale pokud je to myšleno tak, že cirkev by měla být více vědomá toho, jaké jsou podmínky moderního života, aby křesťanské myšlenky byly více uvěřitelné, tak ano. Myslím, že problém je v zjevení Krista. Je to vlastně univerzální a věčná pravda. Není to nic takového jako věčné křesťanství. Je to vždycky tvár kultury a společnosti, která byla sformovaná generacemi, které spolupracovali ve vtělení, jak bych to nazval. Tato otázka právě odkazuje na generace vtělení a spolupráce, logos. A to je naše povinnost. O tom není pochyb. Jinak bychom čelili zkáze. A myslím, že to je překvapivé. Mezi námi třemi nemám pocit, že bych si dost stěžoval. Vy, pánové, si stěžujete na správné úrovni, ale já Poláci si běžně stěžují, já jsem velice typický Polák, ale pokud bych si mohl stěžovat, z mého pohledu největší zklamání křesťanského pohledu je dát práci ve směru zjevení. Máme překlad zjevení Boha. Můžeme si přizpůsobit realitu k nám, k našemu pohledu. A například i momentální křesťané, také křesťané v minulosti se snažili o vtělení. I v raných stádiích církve se o to snažili zakomponovat tento obraz vtělení a nevynechali jedinou příležitost, kdy mohli toto zakomponovat, aby mohli poskytnout přesné koncepce tohoto slova a vyobrazit správně, například dát Krista do Orfea, kdy našli mytologické příběhy a přizpůsobili je pro současné publikum. A o tom, o čem je zjevení. Vzdali jsme to. Je to opravdu zajímavé. Souhlasili jsme na ikonoklasmu protestantů, ale myslím, že přátelé z Hanusovy společnosti. Almost everyone saw a serial movie, Young Pope. My máme tu i seriál Young Pope, mladý papež. Když se zaměříte na začátek tohoto seriálu, kde vidíme portrét nejznámějšího papeže,
ktorý namaloval Rafael Velázquez. A na konci vidíte konstrukcii Jana Pavla pod meteoritem. Vidíme kresťanský a protikresťanský život za celé tieto století. Jaký je dôvod? No, kdybychom si neobjednali takovéto díla, tak bychom je neměli. Pokud bychom neselhali v tomto aspektu, tak bychom si asi neobjednali jeho portrét od určitých umělců, aby to vyhotovovali. A na tomto jsme se zhodli. A přitom toto je rozhodnutí duchovenstva. A přitom je to malý prvek. Jazyk katolických univerzit a sociologie. Dohodli jsme se, že se nebudeme dívat po novém jazyku. Vidíme, že je to možné. I have a lot of friends in Poland who are doing the same. I mean, we are studying St. Thomas, looking at language. But přitom se díváme na svatého Tomáše. It's not our task, and I think to fulfill the need of abychom naplnili tyto, abych si naplnil tuto moje stěžnosti. A môže to trochu rozvést vy. Profesor Michael Hanby na Univerzite Washington řekl, chtěl bych, aby se zamyslel, co udělal Karol Wojtyła, když nacisté okupovali Polsko. Co udělali? Začal společnost a věděli, že nacisti chtějí naprosto vyhladit polský národ. A to důležité bylo, aby si Poláci pamatovali na to všechno. Hanby řekl, že máme úkol před námi, abychom se podívali na umění a krásu, jak převést křesťanství a udržet ho naživu i v momentech kolapsu. A myslím, že to, co Wojtyła a jeho následovníci dělali, je velké. Nevyzerá to, že LGBT ideológia a jej vplyv je lokálny, pretože majú svoj prístup, ktorý hovorí, že predstieraj, kým sa ti to nepodarí. Myslíte, že je to dôsledok neschopnosti komunikovať kresťanskú vieru? A myslím si, že odpoveď je kladná, pretože manželstvo rovnakého pohlavia bolo riešené, celá táto otázka bola riešená v 60. rokoch, pretože sa riešilo, čo je ideálne manželstvo a nechceli z toho robiť niečo transcendentné v tradičnom morálnom poriadku. Čiže na to, aby mohli byť manželstva rovnakého pohlavia, to sa už začalo pripravať dávno predtým, než aktivisti začali konať v roku 90. rokov. A médiá boli samozrejme na ich strane pamätám si, ako som pracoval pre jedny noviny a ostatní hovorili, že je tam iba jedna strana a je to spravodlivosť a mali by sme byť za tieto manželstvá. A samozrejme, podarilo sa im zachytiť tieto elity a médiá a korporácie a samozrejme všetkých a tak to bolo už
ukončené, tak sa to stalo. A áno, tiež súhlasím s tým, že to nebolo o tom, že myslíme v malom, ale bolo to o vplyve na jednotlivé elity a konkrétnom vplyve na konkrétne oblasti. A teda kresťanská cirkev neobraňovala v 60. rokov tieto veci. A vtedajší arcibiskup vo Washingtone, ktorý vo svojej arcidiecéze tiež riešil s mojim kamarátom a mentorom túto otázku, finalizoval nejaké otázky a odpovede a tento arcibiskup povedal, že ak budete akceptovať prezervatívy, tak protekciu, tak vlastne tiež akceptujete manželstva rovnakého pohlavia. A teda musíte toto riešiť. A kňazi sa snažili to riešiť s duchovenstvom, ale nebolo to, nepodarilo sa im to a povrátilo sa im tento návrh späť a Vatikán teda prestal s touto doktrínou a prestali to úplne riešiť a zakázali duchovenstvu, aby celkovo učili o antikoncepcii. Preto som nikdy nepočul žiadnu omšu o antikoncepcii za 50 rokov. Ale cirkev nikdy nehovorí o sexe alebo o pohlaviach. Je to tam skryté a vždy je to jednoduché, ich učenie je jednoduché, že sex je určený iba do manželstva a je to vlastne definované v katechizme v jednej vete a nerieši sa to. Čiže katechéza je sama vlastne zlyhala v tomto smere, pretože nepodarilo sa jej zachytiť komplexitu tohto problému a posiela iba isté čiastkové pravdy a to je vlastne, čo Eva hovorí Evangelium. Môj problém je, že pred dvomi hodinami som sa pokúsil to vysvetliť a myslím, že sa mi to nepodarilo za jednu hodinu, ale môj pocit je, že LGBT nemá nič spoločné so samotným sexom a že homosexuáli a ďalší ľudia, ktorí sú vyznávačmi týchto praktík a týchto vecí, ktoré nie sú kompatibilné s cirkvou a nemajú to teda výhradne niečo spoločné. Je to skôr o politickej moci. Politická moc a štruktúra moci v dnešnej spoločnosti sa zakladá na pozitívnej vláde zákona. A ľudia, ktorí majú túto moc a sú vlastne tí, ktorí vytvárajú a potom aj vykonávajú túto moc. A tento koncept LGBT, ktorý voláme aj gender, tak je zameraný na za cieľ
national states and the church. A je základom teda zničiť axiológiu a nemá to nič spoločné so sexom alebo potešením, ale je to iba o moci. A aj tí homosexuáli, ktorí si myslia, že to je o sexe, pohlaví alebo o sexuálnej identite, oni sú sami dôvod toho, ktorí ničia túto autonómnu moc a identitu. A nie je to o tom, ako sa diskutuje tu v cirkvi, ale o tom, ako sa tento problém vykresľuje, ale a to je jediný vlastne problém. Áno, oni získajú podporu vlastne problém je tá podpora, ktorú získajú, pretože sú to menšina a je to moc, ktorú má a to získajú rôznymi spôsobmi cez diskrimináciu a potom sa príjmajú rôzna politika a takto oni získavajú moc od heterosexuálnej väčšiny, ktorí hovoria, že mali by mať voľnosť, voľ výberu. A áno, v tomto súhlasíme. Myslím si, že ide o to, že čo je človek, kto je človek a v čom spočíva ľudskosť. Pretože je to vlastne aj to, čo ľudia liberalisti, čo veria. A je to samotná len tá myšlienka, že môžete zmeniť svoje pohlavie, tak môže mnohých rozčuľať a je to má vlastne to mimo racionálneho aj sveta v istém zmysle, pretože je to iba v rámci nominálneho sveta, pretože používame slova, ako to pomenujeme. A samozrejme, že potom sa to môže stať. Samozrejme, že ja súhlasím, ale iba do istej miery, pretože ak sa budeme baviť o nominalizme alebo o sebadefinovaní, myslím, že to nie sú samotné problémy a sú to také naštruktúry, ktoré intelektuáli vytvárajú svojimi prejavmi, diskusiami, ale dôležité je to, čo sa deje v základoch a to je neschopnosť porozumieť tomu, že čo je skutočné manželstvo a ktoré je založené, ktoré sa zakladá na ľudskej nature. A my potrebujeme konkrétne pochopiť tento typ záväzku, ktorý robia žena a muž, keď sa zaväzujú k tomu, že sa vezmú a že budú mať deti a vezmu si ich na zodpovednosť vo svojom živote. A musíme teda porozumieť tomuto záväzku a potom neskôr schopnosť vykonať toto manželstvo je a celý život medzi manželmi je toto jediná možnosť, ako môžeme ich vykonať tieto záväzky, pretože je to musíme to vykonať, aby sme mohli získať, že tým, že vykonáme tieto záväzky, tak je posielame túto správu, že je to dôležité zaviazať sa. A je to aj v rámci prirodzeného práva a musíme tomu porozumieť. Vlastne už o tom začal hovoriť Aristotel pred tým, než sme mali kresťanstvo, ktorý zakladal tieto práva rozumu a prirodzené práva, ale
ale obsahuje to samozrejme pravdu. A pravda evanjelia je to, že musíme samozrejme na to nadväzovať a musíme sa ďalej rozmnožovať. Máme ešte 15 minút a ideologickým jadrom kresťanského sveta je Kristus a jeho evanjelium. Je táto radostná správa už málo radostná, alebo je neaktuálna? Čo ju nahradilo? Myslím, že by sme sa nemali moc zabývať tým, jestli to je radosná nebo ne, ale to, co je pravda. A pravda, to, co je příležitost věčného života na stvořitele. Takto si môžeme ospravedlniť večnú radosť a prijmout túto pravdu a žiť podľa ní. A žiť podľa vôle našeho stvořitele. Tento večný život a vedieť o tom, že je to možné. To je zdroj radosti. Ale také môžeme hľadať radosť. Môže byť to vedlejším efektem, bonusem. Nemôže byť vyžadována. My bychom kázat o tom, že co můžeme nabídnout a že může taky přijít ve formě utrpení. Toto odhodlání žít pro pravdu. Otázka z publika. Myslím, že někdy máme problémy, kdy musíme zachránit svět, ale svět už byl zachráněn Kristem a Bohem. Pane Drer, řekl jste, že jste ztratil víru, že jste nebyl připravený. Dnes profesor Finis řekl, že rodiče jsou v těžké situaci, protože nemají biskupy a kněze, aby jim pomohli. Myslím, že jsme v rukách Božích, abychom se chovali nějak, a myslím, že problémem, že si myslíme, že věci nepůjdou dál bez nás. Moje otázka je osobní. Kde je rovnováha? Rovnováha chovat se tak, jak máme naše zkušenosti a schopnosti. Co si vy tři osobně myslíte o tomto? Myslím, že tak, abych žil normální křesťanský život, je, že se obrátím k liturgii a k textům a k písmu, to, co mám po ruce, ne pouze tak, že se modlím, ale že složím i ostatním lidem okolo sebe. God je milostivý, Bůh je milostivý. A odpuštění je inspirací, jak se snažit znova. Věřil jsem, že musíme zachránit svět, ale myslím si teď, že teď už souhlasím s učením s těmi, kteří říkají, získejte svatého ducha a žijte tak transparentně, jak můžete. A milujte. Zní to sentimentálně abstraktně, ale není nic konkrétnějšího než toto.
a vidím môj vlastný život, kteří sa ortodoxní, ale zaměřují svoj život okolo Krista, má místo v jejich životě. Ježíš je to, co jim dává život. Ježíš je jejich život. To je, to jsou nejuspokojivější odpovědi, jaké vám můžu dát. Pokud bych zašel dál, tak bych neskutečně selhal. Začal jsem s poslední otázkou. Čeho bychom se měli držet? Co by měl mít křesťan rád a nerád? Jak být šťastný a nešťastný? Je to jedna z klasických odpovědí Klementa z Alexandrie, který řekl, že hypotetický pokud tu máme koncept křesťanského soudce, mohli bychom čelit rozhodnutí mezi radostí a pravdou, pokud není možné si vybrat oboje. Tak by si samozřejmě vybral pravdu. Vaše otázka mi připomíná situaci, kdy se mě jeden přítel zeptal, na čem pracuji, potom, co poslouchal moje krátké vysvětlení o tom, tady si, jaká je hypotéza o existenci Boha. Co si myslíš? Není to moc přesvědčivé. Inu, řekl si, že to není moc velmi dobrá filozofie. A to je přesně to samé s radostí, přijetím a šířením názoru. Jsme konfrontováni pravdou, která odmítá analogické otázky, jaké jsou například v Polsku směřované například i na pravdu. Je jasné, že když nemáme intelektuální základ na náboženské bázi, i ti nejlepší intelektuálové, když se zaměří na jednu věc bez toho, aby posuzovali celý aspekt problému lidské integrity, riskují to, že budou, že se budou držet pouze faktu. Nejlepší odpověď by asi byla méně soucitná s intelektuály. Mezi věcí máme mnoho nevzdělaných lidí, včetně idiotů, ale nejsou intelektové, nemají víru a nemají úsudek o takzvaného existenčního druhu. I když si myslím, že by to mělo i proporciální, myslím, že si musíme pamatovat na to, že názor, který jsem nejprve četl, a musím si ho připomínat, protože tu máme australského filozofa Crossbona, který je specialistou na patristickou filozofii a je hluboký myšlenkář. A je to opravdu zajímavá osobnost v křesťanském světě 20. století. Někdy napsal, že pravda a také intelektuální pravda až na nějaké mystiky, kterých je pár v generaci, nám, k nám vždycky přijde přes lidi.
Myslím, že to je veľmi dobrá odpoveď na túto otázku, kde sú existenciálne hranice medzi úsudkem a úsudkem. Jaké je svedectví, ktoré by mohlo zmizeť? Pretože niekdy je pravda spojená s intelektuálnymi schopnosti dané osoby. A niekdy je to nepotrebné. A myslím, že to je odpoveď, ktorú vám dám. Buďme struční, abychom mohli zakončiť otázkami ze slajda z publika. Nedávne dobe Benedikt XVI. Potvrdil dôležitosť morálnych zásad. Souhlasili by ste, že bez morálnych zásad není morálnosť a nejenom katolická možná. A za druhé, krize morálnosti je založená na antropologickém základu. A jaký spoločný základ je potrebný pro ospravedlnenú morálnu diskuzi. Takže napísal som nejaké knihy o morálnych zásadách a neviem, čo konkrétne antropologická pravda má predstavovať, ale myslím si, že adekvátne vedomosti ľudskosti a v čom spočíva ľudskosť je to, ako ľudia rastú a prosperujú. Ale to je už na filozofickú otázku a debatu. A teda musíme povedať, že morálne zásady sú v nebezpečenstve, pretože ich popiera samotný zákon a aj do istej miery aj kultúra. Povedal som, že nie som konzervatívec, pretože som povedal, že ak sa vzdáme tejto nukleárne odradíme od, tak to by znamenalo, že v tých časoch za komunizmu by mali teda viac moci, čiže nebolo to len o tej nukleárnom rozdelení moci. Ale musíme si zobrať morálne zásady ako pravdy a to, ako sa z tých spôsoboch snažia zničiť ľudí či mesta a to, ako nás zničili. Preto sem máme túto povinnosť sa toho zbaviť, pretože môže to mať naozaj zlý dosah na spoločnosť a je to radikálny návrh. Cirkev za Jana Pavla II. A hovorila, že oni odmietli sa vyjadriť tejto téme k tomuto jadrovému rozdeleniu moci a preto ale neboli tam rázne dôvody, ale len preto, len kvôli jurisdikcii, kvôli súdnej moci. A preto by som chcel povedať niečo o tomto balance medzi intelektuálnym a praktickým životom, o rovnováhe, pretože rovnováha nás môže trošku zavádzať, toto slovo, pretože ak hľadáme rovnováhu, tak snažíme aj tú správnu rovnováhu a máme napríklad povinnosť alebo možnosť sa modliť a takto sa tiež sa kájať.
Mali by sme tiež robiť to v zmysle, že Boh a Otec nás môže vidieť a hoci nikdy nedostaneme žiadnu odpoveď a nikdy nedostaneme žiadnu odpoveď, stále by sme to mali robiť, pretože to je tá pravda zjavenia a pravda evanjelia, že naše modlitby sú základom viery a musíme sa modliť, aby sme prosperovali ako cirkev a preto to môže do istej zmiery nás nejak obmedzovať alebo pomáhať, ak to nebudeme robiť. Čiže ak budú kňazi a celkovo cirkev sa tak môžu ozvetnúť v nebezpečenstve, ak sa to nebude diať. Takže povedali mi, že posledná otázka má byť osobná z publika. Dovoľte mi poďakovať sa.